vítejte u dalšího speciálního videa, ve kterém se zaměřujeme na naše golmany, konkrétně na jejich masky. Lukáš Cikánek už tu svou představil, takže je na řadě Denis Godla. Tak po spolupráci s panem Koralom, jsme tu masku dali na tuto stranu. Na tuto stranu je na této straně rytěr, v středě je vlastně poldinka, to jsou znaky Kladna. Z druhé strany mám vlastně Sales Help organizaci, kterou vytvořil Šimon Hrubec. Za každý zákrok, který chytíme, tak jde 10 korun na nějakou dobrou věc. Tam jsou brankáři z celých Čech a z Evropy, dokonce je tam jeden HL a z Ruska nějaký, tak jsou tam jsou, takže je to výborné. Takisto k tomu patří i tento znak tu vzadu. Tu mám vzadu ještě číslo a slovenský znak a na to mám ještě iniciály mojich príbuzných, ktorí tu už nie sú. A ešte asi v krátkosti, na tej brade mám Victory Royale, to je hra Fortnite, to si občas zahráme s kamarátmi, tak som to tu dal. Tak nejak som sem prišiel, tak pán Koral ma kontaktoval, že ak budem chcieť, tak si možno robím masku. A riešili sme výstroj od začiatku všetci nielen masku, ale aj celú výstroj, tak tá maska mi prišla, tak som to posielal pánu Koralovi a dovtedy som nemal moc na nebe, tak som chytal s mojou starou, čo mám z reprezentácie. No, máme to tak závažne teraz, ale ešte po sezóne, tak tie masky mám viac doma, tak si to možno vyložím, alebo možno si neurobím nejakú vitrinu, lebo mám aj z minulých rokov masky, takže bude doma určite. Nemyslím, že nejaká je obľúbená. Ako každá je nejaká špecifická a každá je niečím iná. Takže každá je super, či už to bola tá slovenská, alebo to teraz tá kladenská, tak nemám obľúbenú masku. Minulý rok som mal aj žlté betóny, aj lapačku, hradačku, ale to bolo to, že sme mali klubové farby černú a žltú, tak teraz to zase biele modré, tak ja tú bielu mám celkom rád, je to možno, že aj najrychlejší spôsob, ako dostať výstroj, keď to nie je na mieru, tak biele sú väčšinou v obchode, ale tak to už je o inom a tá biela mi tiež vyhovuje, takže nemám s tým problém.